життєвого ювілею української поетеси Марусі Няхай. Ювелярка у 1951 році народилася в Кошицях та дитячі роки провела у Свиднику. Працювала редактором. Party aj v sobotu. Aby ste sa mali na čo tešiť, tu je pozvánka. O ktorej sa nehovorí. Tokiu olympijská premiéra. Strelci. Iný a Spartaka Trnava za... Čím bohatšie leto, tým lepšie. A najbohatšie leto je opäť na Expresse. Teraz je v hre bombastických 15 000 eur. Pošli SMS-ku s textom Express na číslo 7779 a dvíhaj telefón do 10 sekúnd so slovami Najbohatšie leto je na Expresse. Vyhraj 15 000 eur za jednu SMS, vďaka ktorej môže byť tvoje leto ešte krajšie. Cena spätnej SMS je 99 centov z DPH. Pravidlá nájdeš na www.express.sk. Chcela vždy vidieť kúsok Monte Carla. Tak jej ho Karol kúpil celé aj s bohatou výbavou navyše. Karol aj Karla sa konečne tešia zo svojho Monte Carla. Užite si leto ako oni a objednajte si modely Škoda Scala alebo Škoda Kamiq na dopané športovej výbave Monte Carlo. Získate ich cenovým zvýhodnením až do 2300 eur a výhodným financovaním na mieru 0,99. Tak ozvite sa najbližšiemu predajcovi Škoda ešte dnes. Trpíte intoleranciou laktózy? Viete, čím sú rajčiny výnimočné, ako netradične konzervovať huby? Láka vás kulinárske cestovanie s Jaroslavom Žídekom? Informácie zo sveta zdravia a veľkú súťaž o super ceny nájdete v letnom dvojčísle magazínu Zdravia. V predaji len za 1 euro. Pripravte sa. 3, 2, 1, 45, 23, 7. Odstartujte s nami opäť víťaznú jazdu s lotom v premi... Just one thing.